Stojí Karol pri potoce, hej ahoj. Stojí Karol pri potoce, umývá si svoje ruce. Karol, Karol, co sporobil? Karol, Karol, co sporobil, keď si z ruce zakrvavil? Zabil jsem já holubičku, hej ahoj. Zabil jsem já holubičku, co sedela v okénečku. Kališanom hovoria o tých šibenici, že len pre nich prezentujeme výsledky holickej šibenice, ale určujete alebo počujete o chvíľu aj od najpohľadnejších, ktorí sa priamo na výskume podielali, že to je oprávnenie, pretože táto dnešná výstava prezentuje najnovšie výsledky archeologického, antropologického a historického výskumu šibenice v Holinči, ktorý 3 roky robila katedra archeológie z Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Ide o pilotný projekt systematického archeologického výskumu šibeníc na Slovensku, ktorý hneď priniesol pozoruhodné objavy. Popri objavení základov samotnej šibenice sa našli v kostole pozostatky vyše 10 odsudencov a z pohľadu antropológie sa podarilo zistiť množstvo informácií o jednotlivých rezidentoch, určiť dobu, kedy žili a digitálne dokonca rekonštruovať ich tváre. Ale viac potom nám povedia nielen autori tejto výstavy, ale i ľudia najpovolanejší, ktorí sa priamo na výstavu podielali pod vedením pani docentky Stanky Verže Gogovej a jej kolegu magistra Daniela Brešinu, ktorý by som týmto rozdal slovo a je kvôli tomu hodinu. Nech sa páči. Ďakujeme pánovi riaditeľovi za teda uvítanie, predstavenie aj ten veľmi príjemný program. Vážené dámy a páni, milí hostia, je pre nás cťou a potešením privítať vás na dnešnom slávnostnom otvorení výstavy tých, ktorí zrešili Holická šibenica vo svetle interdisciplinárneho výskumu, ktorá predstavuje výsledky archeologického výskumu šibenice v Holinči. Táto výstava ponúka jedinečný pohľad do minulosti, ktorá nebola vždy pokojná a idylická, ako si možno dnes predstavujeme. V dejinách každej spoločnosti existujú miesta, ktoré sú schopné dramatických udalostí. Miesta, kde sa rozhodovalo o osudoch ľudí a kde sa pretínali spravodlivosť, právo a neraz aj krutá realita trestania. Práve Holická šibenica bola jedným z takých miest. Posledujte všetci dobré málo, co sa niekedy v horním mieri stalo. Zabijú minár zemanské zboru, urobím si sám sebie slovo. Počal Zeman vodu vyrážať svoj historický pekný zámek malovaný, pod ním rostem aj ja potrvaný. Ja ho musím utrhnúť, keby sa aj neuzavitnúť, a ja musím na svoju zapovedať. Keď sa o ten posvícený jasný pánu, že už majú Marianne potrvané, hned Janička chytili do vězenia podali a tam hore na kopečku vyvedli. A vy, páni radní, páni, co myslíte, keď mňa hore na to šiben viešať chcete? A vás se váš hudobný srdci sa ja nebojím. S vama sa tež porátáme, to vám povím. Keď si tvoje ručky na šibenčky založila. Usmela som si sama v sebe